Slideboard je tréningový prostriedok v športových odvetviach, ktorých spoločným menovateľom je korčuľovanie, sklz, dynamická rovnováha, aktivácia a tonizácia svalstva dolných končatín a chrbta. Klzavú podložku často využívajú v príprave hokejisti, rýchlokorčuliari, bežeckí a zjazdoví lyžiari a cyklisti. Klzná časť slideboardu je vyrobená z polypropylénu, je dlhá 150 až 250 cm a široká 50 až 200 cm. Bočnice, ktoré slúžia ako odrazové plochy, sú vyrobené z dreva alebo z kompozitných materiálov. Na chodidlách má cvičiaci obuté špeciálne návleky z mikrovlákna, ktoré umožňujú klzavý pohyb po podložke. Na ruky sa používajú podložky, ktoré majú tie isté vlastnosti ako návleky. Pre ešte lepší sklz sa používa silikónové mazadlo. Veľkou výhodou tréningu na slideboarde je priestorová nenáročnosť, bezhlučnosť, nezávislosť na vonkajších poveternostných podmienkach a dennom svetle. Cvičenec stojí na podložke s rukami zapretými do bokov. Klzavým pohybom jednej končatiny urobí výpad vzad, až kým sa nedotkne kolenom o podložku. Vo výpade kolená zvierajú približne pravý uhol. Postavenie trupu je kolmé na podložku a pohľad smeruje vpred. Pohyb späť je dvíhaním sa na oboch nohách a postupným prinožením výpadovej končatiny. Medzi najčastejšie chyby patrí nedostatočný výpad. Žiak nevládze vykonať klzavý pohyb. Trub nie je vyrovnaný a končatiny sú pokrčené. Príčinou týchto chýb môže byť aj náročnosť cvičenia pre mladšiu vekovú kategóriu alebo nesprávny pohybový návyk cvičenca vo výpade. Úlohou cvičenia je urobiť čo najviac výpadov na klzavej podložke počas časového limitu. Žiakov môžeme rozdeliť do dvojíc. Prvý žiak z dvojice cvičí a druhý je jeho rozhodca. Stopuje čas alebo počíta správne opakovania. Potom si medzi sebou vymenia úlohy a zopakujú celý priebeh. Vyhráva ten, kto dokáže vykonať najviac prevedení za daný čas. Zaujímavou hrou je cvičenie na klzavej podložke v kombinácii kruhového tréningu. Je vytvorených niekoľko stanovíšť a žiaci majú za úlohu počas časového intervalu cvičiť na stanovištiach. Pozitívne vnímajú pestrosť aktivity a lepšie sa tak sústredia na presnosť, rýchlosť a striedanie cvičení. Časová tieseň a úsilie vykonať cvičenie čo najlepšie zohráva dôležitú úlohu ako motivačný a súťaživý prvok. Klzavá podložka vďaka svojim nenáročným parametrom a možnostiam využitia je vhodným prostriedkom do hodín telesnej výchovy. Z pohľadu rozvoja pohybového aparátu detí a mládeže poskytuje vhodnú alternatívu a oživuje cvičenia.